Máte radi zvieratká? Všetko o vašich bežných, ale aj exotických miláčikoch. Mesiac ti takto skúvinia, keď si preč z domu. Áno, vždy. Dobré rady lekárov. Proti srsti, jemným tlakom potrieme. A pomoc inštruktora. Vrhá sa pod ne. Ona sa snaží to autíčko pásť, snaží sa ho zahnať naspäť ku stádu. Nové časti s Dankou Čapkovičovou a Martinom Chinoranským. Miláčikovo. V sobotu predpoludním na Jojke.